vieš, ideš, čo, pohoda. Tu už sa vysloní nahora, až zašportuje, paráda. Ale fakt, že trošku ešte keď už vypadlo. Lebo na tých koptekoch, kde si mi takto chytil tú prednú hránu, ten koptek, a už máš... To no, musíš to ten môžeš za hranicu, takže si ľahneš do toho. No, normálne ho dáš takto dole úplne a takto ležíš. Normálne ideš. A v hlbokom snehu ideš tak, že normálne sa šúkaš chrbtom, lebo si vlastne zabúrený hlboko a normálne máš stať takto nízko, úplne si opretý a uvalíš tie bomby, one leží. Na viazaní nemáš nejako pridvihnuté? Máš numer štandard. Normálne, no. No, normálne. A tak vieš ako na každú jazdnú tak nastaviť, že Petka. budeš mať aj petu. No, ja mám vzadu namat. Lebo keď som mal vpredu, ma tlačila trocha. Tak to mám sklon, koľko sa dalo. No to sa taký... No, tak si myslím. Sklon 200. Nie, no mne ide o to svoju udržie tak, ale to netlačí toľko do toho. Doma, vieš, také pôvodné, lebo väčšinou chodíš na zadnej hrane.